Çö ya. Sledujete televízne noviny so Zlaticou Puškárovou a Patrikom Švajdom. Vítam vás pri dnešných školských správach. Prinášam vás šokujúcu informáciu. Včera do poludnejších hodinách sa udiala tragédia v areáli našej školy. Boli brutálne zavraždení dvaja žiaci. Polícia celý prípad vyšetrila a našla páchateľa, ktorým bol Ctibor Dolanský. Podľa určitých svedkov Ctibor mal problémy so svojimi spolužiakmi a v spoločnej práci uskutočnil ten tragický čin. Našťastie bol zadržený a momentálne sa nachádza vo väzbe. Vieme, že rodina nám to ich zosnulé deti nevráti, ale môže ich upokojiť fakt, že páchateľ dostal to, čo si zaslúžil. Mal by som začať s tou hrou, pretože sa s ňou ešte vôbec nezačal. Ja takisto nie. Ale vieš čo? Ešte raz. Čaute chalani! Nazdar. Čau, čau. Čaujte, potrebujete pomôcť s tým projektom? Vieš čo, mohol by si nám pomôcť. Zišlo by sa pomôcť teda, no. Lebo tento tu nič nerobí. Čo? Ja som si to chcel robiť aj sám. Aha, jasne. Ale no tak, nenaváhajte sa do neho, snad robí čo môže. Čo, prdlec? Počúvajte, ja vám pomôžem po tajomky, hej, ale nikomu to nehovorte. Aha, dobre. Ok, ok, súhlasím. Ok, to by bolo fajn. A vy mi na oplátku pomôžete s mojim projektom. Ok. Ale nikomu ani slovo, dobre? Mlčíme jak hrob. Paráda. A kdež bol? Už sme to, koto sú školka? 3 hodiny? A nič sme neurobili. Bol by super, keby si nám nejako pomohol. Žiadny nápad si nám nepriniesol. Viete čo? Robte si to sami. Také máme robiť. Podľa mňa si to prehnal teraz ty a choď ho nájsť. Ja? Áno. Idioti.